Ahojte, Andreas, ja vidím, že držíš v ruke nejaký prístroj. Môžeš nám tomu niečo povedať? Jasné. Toto zariadenie slúži na meranie kvalitu ovzdušia. Ako to robí? Pomocou jedného senzora, ktorý vie potom vyhodnotiť, či je ovzdušie dobré alebo zlé. To je vlastne tá elektronika, ktorú sme si sami navrhovali, či merá to vlastne vlhkosť, teplotu a prchavé organické látky. Na základe tohto vlastne zostavuje nejaké percento toho kvality vzduchu. Ja toto doma používam sám a samo ma vie upozorniť, že otvoriť okno a kedy ho zase zavrieť naspäť a viem tým pádom teda efektívnejšie vetrať. Obvodová doska bola teda nadizajnovaná nami, celkový program, všetko ako to funguje, my si museli nájsť sami, vytvoriť sami, naprogramovať sami. A je to vlastne to, čo sa aj učíme v škole. Ďakujeme vám veľmi pekne a dúfame, že inšpirujete aj ďalších vašich spolužiakov. My by sme si vedeli predstaviť takýto prístroj napríklad aj u nás v kanceláriách. Ďakujeme vám pekne.